Dobrý deň a vítajte. Chcem vám priniesť jednu úvahu s praktickým využitím. S pochopením situácie. A možno sa dá z toho vyvodiť aj také poučenie, ktoré sa týka výživy, zdravia, spoločnosti. Dávno pred covidom ja som bol navyknutý si už v januári kupovať jahody. A vôbec mi nenadávajte, pretože jahody, ktoré sa predávali u nás v januári, februári, boli jahody z Maroka a potom zo Španielska. Španielsko podobne ako Kalifornia má hlavnú sezónu jahôd na jar už v období február-marec. A tie jahody boli výborné, to sú jahody na slnku dozreté, nemôžete mať voči tomu vôbec žiadne výhrady. Rozhodne nie, pretože je to výborný zdroj vitamínu C. Pre mňa to je nealergénna potravina, takže prosto my sme doma zjedli 2 kilogramy, 2 bedničky týždenne sme kupovali za výbornú cenu, ktorá sa pohybovala od 5 do 6 eur. Tie jahody prosto mali chuť, boli dozreté na slnku. Výborné ozdravenie jedálneho lístka v zimnom období ešte. Čerstvými, výborným ovocím. Potom som si začal všímať počas covidu, že na ďalší rok už tých jahod bolo podstatne menej. Už sa nepredávali v kilových bedničkách. Už sa predávali len v nejakých polkilových baleniach. A tá situácia sa doteraz zhoršuje. Máme marec a horko ťažko niekde nájdem kilovú bedničku jahôd. To predtým bývalo bežná vec, nastohovaná v obchodoch. Spústu ľudí to prosto kupovalo a jedlo, lebo to bolo lacné, chutné a fantastické ovocie, ktoré máme v januári, februári. Kniha Zachránte svoje kolagény, aj kožu, kĺby a cievy je o všetkých našich telesných orgánoch a takmer všetkých našich diagnózach. Je to návod, ako si úspešne predĺžiť život prežitý v dobrom zdraví. Pamätáme si jar 2020 a udalosti s tým spojené. A už vtedy prichádzali správy o tom, ako je napríklad pre pestovateľov jahôd v Španielsku, Huelva je oblasť, kde sa to pestuje, 97% jahôd zo Španielska zásobuje veľkú časť Európy v skorom jarnom období. Tak ako prosto v dôsledku lockdownu sa nemohli sezónni robotníci z Maroka a východnej Európy dostaviť na svoje pracovisko a oberať jahody v Španielsku. Takže prišla prvá veľká strata a zničená úroda. V roku 2021 stále platili lockdowny, aj keď už sa cestovať dalo, ale obmedzenie dopravy a zlyhávanie a výpadky v logistike, ktoré si všetci dobre pamätáme, spôsobili ďalšie straty pestovateľom jahôd. A tak sa výrazne začala redukovať plocha na pestovanie jahôd v Španielsku. Aby toho nebolo málo, tak sa v roku 2023 až 2025 v tej oblasti, kde sa to pestuje, vyskytli nejaké suchá, ktoré znížili úrodu a najmä teda zneprístupnili vodu producentom jahôd, lebo tie jahody sa pestujú sú zavlažované, tie plochy sú zavlažované vodou, ktorá súvisí aj so zavlažovaním jedného národného parku v Španielsku. Takže v okamihu, keď vypuklo nejaké sucho, tak producenti jahôd dostali zákaz používať vodu, respektíve dostali veľmi výrazné obmedzenia pre použitie vody. No a aby toho ešte nebolo málo, tak medzičasom začali platiť ešte prísnejšie pravidlá pre používanie chemikálií v poľnohospodárstve a môžete si o tom myslieť čokoľvek. Vy si myslíte, čo chcete, ja si budem myslieť, čo chcem a čo viem a názor mám, ktoré napríklad znemožňujú dezinfekciu pôdy. Jahody sú mimoriadne náchylné na infekcie zo zeme, keďže je to ovocie, ktoré má krehký povrch. Ľahko sa do neho cez tú povrchovú šupku vrstvu dostáva infekcia, najmä kvasinková, plesňová, mikroskopické huby.
A producentom bolo znemožnené používať štandardné chemikálie na dezinfekciu pôdy proti plesniam. Musia používať kadejaké oveľa drahšie, alternatívne a takmer neúčinné alebo veľmi málo účinné chemikálie alebo manuálne nejaké riešenia tej situácie. Vo výsledku teda máme nedostupné jahody, ktoré stoja o 50 až 60% viac ako stáli pôvodne a jahody, ktoré sa vám po 24 hodinách v chladničke, potom ako si ich v obchode kúpite, premenia na hmotu, ktorá sa už 24 až 48 hodín, ktorá prosto je napadnutá plesňou tak, že minimálne polovicu z toho vyhodíte. Čiže prerátajte si ešte tú cenu ďalej na kilogram hmotnosti tým, že polovicu vyhodíte. Chcem tým povedať, nezmyselné opatrenia, hystéria, ktorá takto narušila prirodzené procesy. A to hovoríme len o jednej potravine a o jednom segmente. Jahody a produkcia potravín. A takéto veci začali byť zasiahnuté nezmyselnými rozhodnutiami a opatreniami už v roku 2020 a doteraz všetci vidíme, čo sa s našim svetom deje, čo sa stalo. A pre mňa to znamená, že množstvo ľudí, ktorí si mohli v roku 2015, 14, 16, 17, 18, 19 kúpiť lacné jahody, kvalitné a zlepšiť kvalitu svojej stravy a zlepšiť saturáciu organizmu vitamínom C napríklad, čo je nesmierne dôležité pre zdravie kolagénu a kolagén je zdravie celého tela a nielen kolagén, ale elastín, lamininy a všetko prosto. Jahody sú mimoriadne vhodnou potravinou pre ochranu spojivovej hmoty a kolagénov. A ľudia, ktorí si to mohli dovoliť v rokoch pred rokom 2020, si to teraz prosto množstvo ľudí si to už dovoliť nemôže. Ja sám prosto si poviem, ja nebudem kupovať kilo jahod za 10 eur, ktoré sa mi za 24 až 48 hodín v chladničke premenia na hmotu, z ktorej musím polovicu vyhodiť. Takže vidíte, ako súvislosti a rozhodnutia, ktorým sme boli vystavení, predstavujú závažný dopad aj na zloženie stravy, na biologickú hodnotu stravy, na dostupnosť ovocia a zeleniny v čerstvom stave. A to má veľmi negatívny dopad na zdravie vo výsledku. Vo všetkých, keď si predstavíte celú tú ekonomiku, keď ja som vtedy hovoril opatrne s týmito názormi, že teraz ekonomiku vypneme a potom ju zapneme, opatrne s tým, tak boli také kriklúni a bolo ich dosť, ktorí mi hovorili, ty si mamón a to teraz zachraňujeme životy. No. Robili sa veci, ktoré sa nemali robiť a v dôsledku toho sa spustili procesy, ktoré nám všetkým veľmi škodia. Aj na úrovni dostupnosti jahôd a dostupnosti vitamínov pre nás, aj na úrovni ceny za potraviny, aj na úrovni ceny za všetko okolo nás, aj za naše vzťahy, aj za našu dôveru, aj za našu radosť a to všetko bolo postihnuté, zasiahnuté. Takže voilà, máme sezónu jahôd, ktorá v Európe je veľmi obmedzená týmto spôsobom a budeme sa tešiť na slovenské jahody, ktoré prídu koncom mája, začiatkom júna. Chcem povedať, že buďme vždy v každom ďalšom na budúce, a nemám na mysli teraz nejakú pandémiu, v každom našom na budúce, v každom našom životnom rozhodovaní naozaj buďme opatrní a buďme si vedomí toho, že náš svet je prepojený v toľkých súvislostiach a v toľkých úrovniach, že nejakými barbarskými rozhodnutiami a názormi a presvedčeniami, že ja mám pravdu a takto to budeme teraz robiť, tí ľudia zasiahnu a ovplyvnia v podstate všetko. Buďte zdraví a keď budete mať možnosť, dajte si aj jahody, lebo je to výborné ovocie aj teraz na jar a nebojte sa ich.
Všetky tie jahody, ktoré sa teraz dajú kúpiť, tak sú dozreté na slnečnom svetle. Buďte zdraví, lúčim sa aj dnes. Vivala Vita. Keďže toto video sa vám páčilo, ostaňte so mnou a pozrite si ďalšie video alebo si zvolte playlist na tému, ktorá vás zaujíma. Na tomto kanáli nachádzate dôveryhodné a aktuálne informácie. Veríte mi, viac ako 30 rokov a pozývam vás aj do členskej zóny, kde nájdete prémiový obsah.